Čo hovoríte na polievku, ako je naaranžovaná? Polievka vyzerala ako zo školskej jedálne. To bolo také čudné. Čo to je za meso? Zajac? Králik. Meso v ústach bolo suché ako cesta. Niečo by mi to nechutilo, len mi je to hrozne ľúto to jesť. To na 1000 eur nevidím. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.